Overíme, či každý uhol na talesovej kružnici je pravý. Najprv zostrojíme úsečku, nakreslíme ju, nájdeme stred úsečky, takže nástroj stred tejto úsečky. Máme 3 body, ktoré pomenujeme, takže nástrojom pomenovanie označíme tento bod A, tento bod S a tento bod B. Máme úsečku s jej stredom a zostrojujeme talesovú kružnicu. Takže vyberáme nástroj kružnica, označíme tento stred, musíme presne zobraziť, aby sa zobrazil tento stred, a na Ačko, aby sa zobrazilo tento bod polomeru. Takže Ačko, máme talesovú kružnicu, vyskúšajme, či keď budeme ťahať úsečku, zväčšovať, zmenšovať, či kružnica je viazaná na body A, B. V našom prípade je to tak. Teraz vyznačíme bod na bod na kružnici. Takže zoberieme nástroj bod na útvare na tejto kružnici. To znamená, že ten bod bude viazaný na kružnicu. Keď ho budeme posúvať, stále ostáva ležať na kružnici. Pomenujme ho, bude to bod M. Takže tento bod bude bod M. Pomenujme aj kružnicu, kružnica T, ako talesová kružnica. No a teraz vyznačme úhol. Takže zoberieme, najprv si ho narysujeme cez úsečky, takže znova berieme nástroj úsečka. Nástroje vyberáme tak, že stlačíme tlačidlo a z ponuky si vyberáme správny nástroj, s ktorým chceme pracovať. Takže úsečka. Označíme prvý bod úsečky, bod M a bod A. Teraz druhú úsečku, bod M a bod B. Označíme úhol. Tam, kde bolo pomenovanie, je aj označenie uhla. Označujeme uhol postupne po rameno, vektor, rameno. Takže bod A na ramene, M je uhol, vrchol uhla a B. No a už len pridáme nástroj veľkosť uhla. Stačí, keď vyberieme táto značka. Označilo sa, že to je 90 stupňov. Označenie presunieme a môžeme dopísať. Takže uhol alfa rovná sa 90 stupňov. Pri pohybe bodom M sledujme veľkosť uhla alfa, či sa bude meniť, takže tento bod pohybujeme po talesovej kružnici, stále jeho hodnota zostáva 90 stupňov. Tým sme ukázali, že na talesovej kružnici sú uhly nad úsečkou AB rovné 90 stupňov.